sú rovnaké, áno, vzadu. Toto len tu viac paličku, to si videl. No. Ten GoPro Fake? Stačí, Fake Pro. Hania? Čau. Všetko dá na čom. Poznáš to, že? Poznám. A to budeme proti toho nemali. Nie? Neviem. Je to možné. No a? Až tak nie. Len pomaly. Uvidím Milanovú reakciu potom. Ako chceš pesničku? Heard a nigga drew down and he bucked to his hands got popped. We was on my block tryna move these rocks. Tryna stack this cash on the low, gotta dust these cops. We was right out there in the pole. Chillin' in the back of the track. Niggas got cash tryna get them racks. X5, I was riding in the back with the record on the front, sixes on the back tires. Haters on alert, amateur on shine. Black car, Audemars, I'm always on time to get away. Dope boy match, yeah, niggas going down. Dobre. Heard a nigga drew down and he bucked to his hands got popped. We was on my block tryna move these rocks. Tryna stack this cash on the low, gotta dust these cops. We was right out there in the pole line, chillin' in the back of the track. Niggas got tax tryna get them racks. X5, I was riding in the back with the Renaissance, getting the cat in my lap.
Trošku ťažké dvere máš, počúvaj. Také sú, no. All the whole jack, beat steady knocking. Middle of the stage, got the whole club rocking. Nigga, you can hate, but you beat steady. Watch, bitch, you can't do it. Bitch, she poppin'. We ball poppin'. You caught blocking. Told the girl you rap, but you see deep poppin'. I been say you getting money, man. We ain't seen nothing. No, the girl is persistent. She ain't stopping, man. She say she want more. I keep the perk out of time. The drum stay working. And I keep a bad bitch around. Big key, I'm trying to go away. And my Chevy see I'm trying to bowl. Last the link, clap, check, KKP. I'ma play the game, I go. They can see me on the ground. I don't need a skill for the work. I can hop all work. I am not just jerk. Ain't on me, it make the situation worse. Don't wanna take a ride in that long black hearse. All eyes on me, shout out, I'm a bomb first. I'm the truth, and they say the truth hurt. Hustle mean hard work, yeah. Teplé zo slnka, podľa mňa. Ako zatiaľ v pohode. Stačí pod ten golf niekde? Teskočkári trápni, čo im hučí stage a my im vadíme. Toto? Predový rok nestačilo. Teraz ma poprosil, aby som sa len posunul sem. Ja akorát odhodím tu. Tu? Hej. Tak to som si nevšimol, sorry. Kurva. To je v ríti. Všade odnoťa. Posunieme to ďalej, aby sme mohli ísť a ideme na 1,50 m. Tak tu je to s prehľadom, úplne bez problémov. 10. Veľmi dobré. Zatiaľ sme na 150. Golfik sa vmestil. Rapidečka, poď. R-ka, ešte lepšie. R110. No vidíš, vieme čo sme. Perfektne, bez problémov. Golfik. No, dajme tomu, že ešte máš rezervu. Uvidíme, aká vysoká je oktávka. Bez antény je to pod 150 bez problémov. Počkáme, kým sa to poposúva. Ešte stále sledujeme súťaž Karlimbo, ktoré odmenuje náš 5 áno. Momentálne sa nám počet súťažiacich, mám taký dojem, na nejakých 15 zastavil. A sme na 150 cm. Toto dáš v pohode s tým golfom. Ešte máš tak 15 cm rezervu. Na kolena vodičovi. Môžeš v pohode. Idem radšej tu. Ty tam máš tiež ešte 20 cm. No, tá díky. A tým pádom znižujeme. Kam ideš ono? O 10 cm, čiže ideme na 140 cm. Opa. Bavte je. Dobre. Rýchlo. Hýbaj hore. Takže sme na 140, môžeme? Môžeme ísť do ďalšieho kola, 140 cm Karlimbo a tretie kolo. Trabantík 140 bez problémov. Daj inú pózu teraz. Hej, meň pózy. Počkáme, keď sa nám to poposúva. Ďalší súťažiaci.
Teraz stiahni nohavice. 140 je tam. Myslím, že toto bude tiež bez problémov, len si drž tú antenu poriadne. Výborne. Žiguláčik. 140 bez problémov. Celkom dobré tempo to nabralo, taktiež 140 nie je problém. Teraz bude zaujímavé sa zohnúť. Teraz mimo vystlačíme klobučné. Mimo dá preč klobu. Tak to už bude zaujímavé. Ja si sadnem na ten pomyť, že keď budem zdýchať, tak... Modeločka na kapote, favorita. Ak si chcete spraviť promofotky, nech sa páči, aj s touto modelkou je to možné. Pozor na kameru. Myslím si, že na honorári sa dohodnete, je to tam, prešla aj 140. Teraz pôjdu opäť a to bude mať tá kapota odskoken tam, kde ležíš. Dobre, už sa na to posúva. A ešte 3 auta máme v rámci tohto kola, pôjdeme o 5 cm nižšie. Môžem, hej? Môžem. Ja tam aj sa načelno, už tomu jebol. Uvidíme. To fakt? Šabo má druhé. Či sa na tam zmestí. Myslím, že áno, bez problémov môžeš. Vytúčime golfíka. Nevadí, už ho všetci aj tak videli. Jak môj. Sice ti to už chytá vlátnik trošku, ale je to OK ešte. Majo tvoj? Nikdy. No poď. Poď. Myslím, že môžeš. Môžeš bez problémov, jasné. Toto ti to štíli. Ale ďalšie kolo nie je. A posledne to Dávaj. 140 cm zatiaľ dávame. A pôjdeme na 135. Jeden musí sa postaviť na strechu, ale... Chlapci 140 s prehľadom z tohto Mišo, žetu. poďte! Oni podvádzajú. Výborne. No, teraz to. Pripravíme to na ďalšie kolo a ideme na 135 cm. A tu už sa bude pravdepodobne vyraďovať, takže poďme. 135 praví bez problémov. Uvidíme, čo na to povie. Ďalšie auto taktiež bez problémov môžeš. Antena uviazaná, takže môžeme tiež aj s týmto drobcom. Nezachytou kamerou. Podobne naložené na tej Felici je tak 400 kg. Ale vpredu! Dáme to! Toto? Dáme! No poď. Je to tam tesne, ale je to tam. Môžete dať potles pre kalanou. A už sa nakladá aj žigulák teda. Ešte není treba, ale už pre istotu, prečo by len nie? No myslím si, že ďalšie kolo už bude naozaj zaujímavé. Poďme to posunúť, nech môžeme postupovať. Ako to je? Dobre, v pohode, chalani ste prešli. Golfík je taktiež bez problémov podľa mňa. Vyfúčať? Čo to je? No je, dobre, môžeš. Máš ešte 3 centy. Neviem, či to súťažiaci aj vedia, na akú výšku to majú zmerané, ale toto je 135 úplne bez problémov, chalani. No. Tu sa asi rozhodne, pretože to tak bolo na 3 centy, tam ešte máš, uvidíme zadnú anténu, či prejde. Je to tam, ešte toto kolo ste dali. No a ešte 3 auta v rámci tohto kola, ide naložená obtávka so 7 ľuďmi, ešte stále 7. Uvidíme, či má Octavia 135 alebo má viac. Myslím si, že bez problémov. Lebo dvere sú vysoko, podľa mňa. Anténu už by som dal dávno preč. Ale tu si ešte v pohode, tu si v kľude. Aj anténa je v kľude. Dobre, je to tam, chalani, potles pre vás. V tomto aute bolo minimálne 20. Aha, tuto posádky preskakujú, takto to je. Ja sa už nezmesím. Takže národníci, aj na kapetu sa zarobiť, ale niekto viac ako 100 To podrží, Kali. Sa musíme úplne skúvať. Sa opri o nás. Počkaj, stoj! Čakaj! To už vyzerá všelijaký. A tak chlapci majú určite druhé struny, druhé tlmiče. Počkaj, pomaly. Druhé okno. Tak to sa ide, čo ty urobíš. Dobre, tak toto je iná metóda. Poďme, potiahni dopredu, toto prešlo bez problémov zatiaľ. Pomaličky, nech vám nespadne ten fešák zo strechy. Veľký potles pre kreativitu chalanov. Takto sa mi to páči, takto treba bojovať. A ideme na ďalšiu, no neviem, táto oktávka.
Nechcete niekoho na kapotu prednúť, či? Netreba? Normálne ideme? Tak poďme, 133 cm Octavia. Nemáme už kam. Tak poďme, 130 cm pre tohto Golfa. Či to dá, alebo to nedá. Dajte vlasy dole, prosím ťa. Skoro si to chytil. Ti fúkne háro a koniec, kamo. No, dobre, zatiaľ to je OK. Uvidíme, čo povie antena. No, tam je centimeter a antena prešiel. Kámo, tak toto bolo o 2 mm. O 2 mm. Počkaj, jebne sa na teba. Poď. Pomaly choď. Sorry. Chlapci sa nakupujú, rumy sa vykupujú. Ale pohol sa ešte, napokon dvaja. Na 130 cm sme momentálne. Opäť ideme na techniku, že prekračujeme streku. Pomaly, hej, pomaly. No tak váženci. 130 cm, uvidíme, či áno alebo nie. Ale áno. Ale áno. 130 je tam, môžeš potiahnuť. Poď už, beží. Peklo? Nie, už sú gumy vypúčané, dobre, to je, môžeme ísť aj po rafikoch. Len aby to pneumatiky potom na cestu domov vydržali. 130 cm. Treba privrieť. Treba privrieť jej dvere. Felicia pick-up. Favoritský. Ale ešte stále tam rezerva. A naložených tam je 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Je na streche takto, či nie? 16 ľudí. Ale nebolo počuť ju. Ja sa už nezmestím. A už nepreskakujeme strechu? Poď môžeš, ešte máš pol centimetra. No dobre, 2 centy sú tam rezerva, kalani hlavy dole. A prebehni to už. Výborne, perfektne potles pre chalanov. Takto sa dá znížiť pick-up.